Kilometre mám asi 2 z depa sem na štartovnú rampu, ktorú ideme prejsť teraz a zajtra sa teším na shakedown, kde idem si to vyskúšať, lebo nestihli sme ako stále všetky veci. Výkonovo slabý, ale snažíme sa. Ale ináč super autíčko. No celý deň? Všetko v poriadku? Celý deň všetko v poriadku? Áno, áno, áno. Všetko nám funguje, rozpis nám sedí. Jedna maličká chybička bola tam, na, ale super je všetko.
Adam, Tatry Racing, posádka Andrej Katlinský. Som šťastný, že som na cieľovej rampe. Po dnešných krízach, ktoré keď budú niekde na YouTube, ani nechcem, že by niekto videl, lebo veľa z nás vypadlo a dokonca sme sa dozvedeli, že sme tretí teraz v cieli, lebo Razčevi sa pokazilo auto. Takže sme úplne šťastní s tým slabičkým autom. Posádka Katlinský, Hasajová, Opel Adam, 34.